dohodli sme sa, že o 5 minút budem tlačiť ja. Nedohodli, ja som ani nechcela, aby si išla. Ale ona chcela. Pomôcť, nemôžem zastať. Zorka! Ty sa tu boskávaš s pondiatým fízlom. To ti kto povedal? My opäť. Ja len, že som ti to slúbila. Je medzi nami niečo, alebo nie je. Počkaj, ale to sú naozaj ste puta. Ahoj, láska. A čo ty tu tak skoro? Hranica. V piatok o 20:35 na Jojke.